Často sa pýtam sama seba, že prečo som sa vlastne rozhodla robiť prácu, ktorú robím. Prečo som sa rozhodla predávať parfémy. Tie prvotné odpovede boli také, že páči sa mi vôňa, milujem vône, krásne vône, kvalitné vône a privyrobím si, proste zlepším si životný štandard. Ale niekde v pozadí som cítila, že to nie je ono, že to proste ako keby že nestačí, že mi to nedáva dostatočnú motiváciu. A tak som sa zamýšľala hlbšie nad tou otázkou a hľadala som ďalšie odpovede. No a potom, ako som sa včera stretla so svojou známou, ktorou sme si boli dosť blízke, a stretli sme sa v takej pohodičke, pri kávičke, sme sa rozprávali o rôznych veciach, o rôznych problémoch. A ja som si proste tak zrazu uvedomila, že čo je tá skutočná hodnota, po ktorej človek tak najviac túži. A je to vlastne taký jednoduchý, obyčajný život, v ktorom cítite spolupatričnosť, v ktorom cítite také prepojenie. A na základe toho som vlastne pochopila, že to je to, čo ja hľadám. Že hľadám vlastne úprimné medziľudské vzťahy. A to som nikdy vlastne za tou mojou prácou nevidela, ale ono to tam skutočne je. Že je to po čom človek túži, po čom moja duša túži. A je to aj vo všeobecnosti tak, ale hovorím teraz o sebe. A vlastne za celou tou prácou tá najsilnejšia motivácia je stretávať sa s ľuďmi a rozprávať sa o bežných problémoch, o možnostiach ich riešenia, alebo len proste vypočutia jeden druhého. A toto sú také hodnoty, ktoré je vlastne veľmi ťažko uchopiť v dnešnej dobe, ale sú tak veľmi silné a tak veľmi nám chýbajú. A vlastne, keď som sa nad týmto celým zamýšľala, tak som pochopila, že vlastne toto je to, čo je mojou hlavnou motiváciou robiť túto prácu, pretože práve táto práca mi umožňuje stretávať sa s veľkým množstvom ľudí a tvoriť. Tvoriť pekné, duchaplné vzťahy a žiť proste krásny život, slobodný, ktorý je tak jednoduchý, ale ktorý nám v dnešnej dobe vlastne uniká pomedzi prsty. No a týmto by som to asi tak uzavrela v tejto chvíli, lebo je to príliš hlboké uvedomenie, s ktorým momentálne som momentálne v krásnej prírode, v lese, a ktoré chcem dnešný deň prežiť aj sama so sebou, aj so svojimi blízkymi, známymi, priateľmi a aj v svojej práci. Majte sa krásne.